Pánom Bohom. S Pánom Bohom. A Hanka? Tá si môže aj pri robote k Pánu Bohu cestu nájsť. Ale poďte, deti, ideme. A nemusí koňa šianať. Však si počul? Ani ľuďom nedá odýchnuť. Tak čo by nemej tvári dala? Katrena, Katrena. Radšej si mala dať Hanku k čertovi slúžiť. Veru, veru. Poď, predbehneme ich. Predbehneme. Hanka ani dnes nepríde, slúbila mi jablčko. Čo si nepočul? Má robotu. A poď už. Ale nakoniec zvíťazili nad nimi. A on potom išiel, išiel a hovorí, čo tu chcete, čo tu robíte. A potom mohol presviečať, koľko chcel. Odvtedy mu už nikto nikdy neuveril. Ja by som už po prvom raze neveril. A ja by som mu veril. Lebo si hlúpi. Lebo si hlúpi. Dobrý večer vám. Pán Boh daj i vám, dobrý človek. Nesiem pozdrav od Hanky. A že či by ste ma neprenocovali. Ale vidím, že vám je i bezo mňa tesno. Pôjdem pohľadať ďalej. Ešteže čo? Kam by ste proti noci chodili? Dobrých ľudí sa všade veľa zmestí. Poďte ďalej. Sama gazduješ? Akože sama varí, nevidíte? Poďte. A muž? Gazdovstvo je malé poličko, žiadne? Nuž sa vybral do sveta drotárčiť. Vráti sa až v jeseni. Sadnite si. Deti, ideme jesť. Tak... Miško, Miško, najprv hosť. Vezmite si. To sú všetko tvoje. Peď nám ich pán Boh pre radosť nadelil. Hanka je v službe, v gazdovstve na Hornom konci. Videl som, šikovná je. A dobrá ako ty. Doma ju Betka celkom zastane. A Janko, ten má ruky po ocovi. No. I toto on sám. Pekný, pekný. Tuším, i chutí z neho lepšie. Tak, deti, do košielok a spať. Poď, moja. Šup, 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 opla. Chlapci, vám posteliem na prípecku. Ja pôjdem prvý. Nie, ja. Aby sa host dobre vyspal. Najedzte sa pred cestou. A ešte trochu mlieka. Nechaj mlieko deťom. Len pite. No, mohli sme mať aj čerstve, keby sa chlapci poponáhľali. Gazdi na šťastí Hanku vypláca mliekom. Chlapci po dojení prinesú. Ďakujem za všetko, gazdina. Mama, čo mám? Janko má iba jeden, aj mám koľko. Kde ste to vzali? Tetka Mara nás poslala, či by sme i dnes pánu Farárovi mlieko neodnesli. Tam sme dostali. Mama, tak koľko mám? Starký, starký! Zabudli ste si. Var je môj. Keď vám z neho tak chutilo. Toto je jeden. Jeden. Dva. Nech sa ti celý deň len to darí, čo si práve začala, gazdina. Tak takto to myslel. Oh, takto sa hádam ani do súdneho dňa nedorátame. Janko... Utekaj k Hankinej gazdinej, tetka Hornáčka, nech nám mericu požičia.